a išiel som na súťaž a neľutujem to. Volám sa Martin Cauner, som žiak Duálnej akadémie, ročník 4, odbor Autotronik. Môj brat mi odporúčil, že Duálna akadémia, že on tu bol rekvalifikán, ak sem idem, nech to vyskúšam a podarilo sa mi to. Ale hneď ako som došiel, tak som bol elektrikár, chcel som byť najprv odborný informatik, na to som aj nastupoval, lenže keď som nastúpil, tak už mi bolo povedané, že už nie je dostupné miesto, tak som nastúpil ako elektrikár a po 2 týždňoch mi zase ponúkli, že môžem byť autotronik alebo autoelektrikár, tak som to hneď zobral, išiel som na autotronika a chalani z autotronici sú brutálni ľudia, fakt, že zapadol som ľahko, začali sme sa baviť, vykecávali sme spolu a myslím si, že teraz sme dosť dobrý kolektív, že asi žiadna iná trieda neexistuje taká, jak máme my, že proste my sme fakt veľmi blízko máme k sebe všetci. Ono, tie začiatky sú také, že prvý, druhý ročník sme tu na Duálnej akadémii praxujeme, týždeň prax, týždeň škola a potom 3., 4. ročník to už je u zamestnávateľa. V môjom prípade to je Volkswagen Slovakia a ten prvý, druhý ročník bolo vlastne všetko super. Vyskúšal som si prácu s autom, vyskúšal som si ručnú prácu, čiže nejaké pilníkovanie, nejaké obrábanie kovov, to je základ každého jedného technického zamerania. Vyskúšal som si to vlastne, naučil som sa veľmi veľa vecí ako diagnostiku, práca so schémami. To bol prvý, druhý ročník a 3. ročník, 4. ročník som už nastúpil vošiel za brány Volkswagenu a tam aktuálne praxujem ako repasový pracovník na Porsche hale, čiže nové Porsche Cayenne, ktoré sú teraz, tak vlastne keď je nejaká elektrická závoda na nich, tak to dojde ku nám na repas elektrický a my to riešime. Vlastne ako som sa dostal celkovo v tej súťaži, to bolo takým spôsobom, že učiteľ došiel za nami do triedy, že potrebuje jedného chalania, autotronika štvrtáka, ktorý chce ísť na súťaž do Nitry. Išiel som na súťaž a neľutujem to. Vlastne ako prebiehalo to celá tá súťaž. Vlastne bolo školské kolo ako prvé, potom bolo regionálne a potom bolo celoslovenské finále. Školské kolo prebiehalo tak, že tam boli nejaké chybičky trošku, že ja som mal to školské kolo trošku inak ako iné školy. Ja som prešiel cez školské kolo, že pôjdem na regionálne kolo vtedy a vtedy a vtedy. Boli tam teoretické testy, ako prvý deň, to bolo 2 dní. Došli sme tam, večer bol teoretický test, čo sme napísali vlastne to isté ako školské kolo, len zase o niečo viacej otázok. To som mal nejak 65-70 otázok, percent. Potom boli praktické skúšky, teda praktická súťaž a tam bolo nejaké výpočty, diagnostika, nastavovanie prednej kamery a test kapacity batérie, plus identifikácia nejakého náradia od vúrtu. A to som všetko urobil. Mal som z toho zmiešané pocity, myslel som si, že OK, super. A ja som tam hlavne išiel s pocitom, že ja som prišiel vyhrať, ja som sa neprišiel zúčastniť. To bolo také zmiešané, že uvidím, či vyhrajem alebo nevyhrajem. Vyhlásili prvých 3, čiže 4., 3., 2. miesto vyhlásili a prvé miesto bolo také dramatické. A myslel som si, že teda to asi nezvládnem, boli tam lepší ľudia ako ja a nakoniec opak je pravdou. Povedali, že súkromná stredná odborná škola Duálna akadémia, nezápiti moje meno a ja som vedel, že som víťaz regionálneho kola zatiaľ. Bol som šťastný, zobral som si ceny, v tej dobe som vlastne na regionálnom kole som dostal iba diplom a poďakovanie. Išiel som domov s dobrým pocitom, že idem na finále, došli sme tam večer a vlastne na ďalší deň sme robili tie skúšky, čiže hned ráno teoretická časť a po obede som mal praktickú časť. Teoretická časť zase to bol test, ale o dosť ťažší, viacej otázok, menej času. To som urobil nejak na 80%. Potom bola tá praktická časť, to bolo vlastne zase nejaké výpočty, nejaká tá diagnostika, nastavovanie, tentokrát už svetiel, už ne prednej kamery a zase test kapacity batérie a identifikácia už ne náradia, ale tentokrát elektrikárskeho náradia. Ja som potom nevedel, čo mám od toho očakávať, lebo mi bolo veľmi veľakrát povedané, že tento mal lepšie, ten mal 90% z testu, ten mal to, tak som sa docela bál a zase vyhodnotili 3., 2. miesto a 1. miesto bolo zase dramatické na tých finále a zase zopakovali to isté, moje meno, moju školu a v tej sekunde som sa strašne rozklepal od radosti
bol som šťastný, nevedel som, čo mám hovoriť a postavil som sa tam, odfotili ma, držal som pohár, jak vystrašený, ale ja si myslím, že všetko OK. Bol to úžasný pocit z úspechu, úžasný pocit z takej podpory od rodiny a cítil som sa naozaj veľmi dobre a potom zbytok dňa bol úžasný.